Tak čaute ľudia, dneska vás vydám pri tomto videu. Dneska si zahráme kongy. Takáto krásna krabička, toto je 3D tlačený, ja nemám 3D tlačiareň, ale som si to kúpil. Takáto krásna krabička a tu máme kongy. Ja mám ešte jedno kongy, ale to vám práve teraz ukážem. A toto je viac z originálu. To je také normálne, to je iba namalované celé. Iba týmto bolo úplne biele. Ale je vidieť úplne na tom rozdiel. Ešte jedno je, dobre. To je to, čo som mal predtým. A toto mám teraz. Toto je akože viacej originálu zo Squid Game. Dobre, ideme si to zobrať teda. Takže takto to vyzerá. A ideme teda hrať. No, mám tu také polystyrén, nech nebere zbytočne vlasy z toho koberca. Ideme. Na prvý pokus. Je to trošku ťažšie. Zdá sa to, že to je ľahké, ale nie je to úplne ľahké, kamoši. No, je to mega ťažké. Ja keď som úplne malý, tak som vôbec nepoznal kongičku vlastne. Ani som vôbec nevedel ten názov, takže... Ani vtedy neexistoval možno, že ten názov, či? Ja neviem. Ale vôbec, nikdy som tu nehral. Nikdy. Ale sa to objavilo Squid Game. Ne. Tak to asi nebrám dve. Nevyšlo mi to. Vidíte, to sú také povrchy také. A tam boli normálne, že ako keby si mal normálne tlačidlo. A toto je ešte farebné, takže to je lepšie. Môžeš to sa aspoň naháňať. Kamoša som teraz chytil 3. No 2, ale ja mám jedno, ešte 3. Okay. Nie, vážne mi jedno padne. To o tom, že to je blízko. Potom je to ťažšie chytiť. No. Už to točí 3 minúty a ešte furt som nedal ani 4. Fakt konky nejde, akože nie som v tom úplne profesionál, samozrejme, nie som hráč 488. To vôbec nie som hráč 388, lebo ten tu dal neverí pokus. Aby tak rýchlo, za 10 sekúnd. A to by som ja vôbec nedal. No, ideme. Dobre, jedno som chytil. Asi sa presuniem ďalej, lebo mi to tu nabúcha toto. OK, to som akože... Komu? Lepšie sa pozerať hore najprv. Sa mi trošku to horné vyšmyklo, preto mi to padlo. Teraz to je akože dosť blízko. Vyšleme toto? Ne, nevyskúšame.
normálne natočiť, že mám bitka v ruce, zapasem žíka, koby promíka. No vyber sa ty vlas. Počkajte chvíľku, ja vám to len strihnem. No. Som sa ešte len napiť, takže... Som to mohol tu, ale nemal som to piť, tak som si chcel zobrať tam do kuchyne. Vyskúšame ako ten začiatok. Skúšame sa to roztrénovať. A nefunguje to, okej, tak nefunguje. GG, kámo. Ale toto mi najviac robia nervy, keď sa mi to zíde z toho. Najprv si vyskúšame tento. OK, ani jedno som nechytil. Ani jedno. Ale vyskúšame to na ruku. Vyskúšame všetkých 5 chytiť. A prečo mi to furt padá? Mi nám zrobí nervy. Že to tam dám a za 2 sekundy mi to padne. Ja už som rád vypol video, ale nechcem. Pretože to som ešte začal, nechcem to robiť do začiatku. No, by som bohužiaľ zomrel, pretože už točím 7 minút. No. Lebo sa mi zdá, že celý ten Squid Game hra Pentalon trvá 5 minút. Vyskúšame. Vidíte? Alebo... Oh my god! On sa to objavili. To jak? Takže... Sango. Ne, Sango. Kamoš, ja som to dal reálne. Jak to môže byť? OK. Máme tak, vyskúšame takto. OK, ja to nebudem brať. Keď sme to hrali s vami. Tam aj s vami to hrám. Dáme si profesionálne na kongy. Dobre. Teraz všetkými zoberieme dve, akože to mám kongy. Komu? A toto zobila, akože tu máme neviditeľné kongy. Všetky. No neviem, aký to má teraz. A teraz, bom. OK. Sanku. Neviem, jak sa to hovorí, keď prejdete. Ale po česky to je prošli ste. To je docela blízko. Ja tak, vieš, ak si vyhrnúť rukavy, lebo asi mi to zavadzá tam kino.
sem dostať. Neviem, či ste to videli, ale proste, jak som to tam mohol dostať? Ja som naozaj napríklad nevedel. Tak skám 4. OK, ale zabral som 3, ale to jedno. Začkám zabrať 3. Ako sa to vyhodilo takto? Eliminated. Dobre. Neviem, prečo som to počítal, to je jedno. Kde to zase? Ja som to mohol sem dostať, odskákať. Ja pak neviem. Vyskúšam to takto. Na tom bielom. Hej, viac to bude. Nemám markongy. Ale prečo mi to furt lietá? To tam dávam, potom mi to... O, dobre, mám. Konga! Keď si chceli ešte poriadne pozrieť tú krabičku, počkajte. No to tak nastavím, aby si to normálne videli. Takto vyzerá krabička zvonku, celá kruhová. Ja vám ukážem také kúzlo. Abrakadabra. Kámo, to kúzlo fakt fungovalo? Čo? Jak to kúzlo môže fungovať? Jak to? A teraz vyskúšame naopak, aby to zmizlo. Abrakadabra. Vyskúšame. Jak to? Jak to? What? No teraz to objavíme. No počkajte. Čo si myslíte? Že mi to len tak zmizlo? Abrakadabra. No teraz by to tam malo byť. No. A teraz nebudeme samozrejme kuzliť furt. Takže ideme normálne hrať kongy. To sú kúzelnícke kongy. To nie sú normálne kongy, to sú kúzelnícke kongy. Chcem vidieť teraz. Ja fakt nemám rád kongy. Ja fakt. O, že by to zmenilo náladu? Kongy? Asi zmení náladu za chvíľku. A pretože sa pozerám hore, no tak to horné. Lepšie sa pozerať hore na to horné, pretože potom, no keď sa pozeráš takto, potom nevieš, kam to letí. Potom nevieš, jak to letí. Lepšie sa pozerať takto. Pozeráš sa na to horné, a potom vieš, kde to ide vlastne. No. Vidíš? Vidíte? Je to vlastne lepšie. No, naprav sa tam. Strácame bytačný čas? Kam to sa nám tak nezdá, ale už tak točím 14 minút. Posledné! A poprvýkrát to dostanem do druhého kola. Ja! Prvý level! Oh my god! OK.
Oh, ne. Ale ja som prvý level. Vidíte? O, chytil som aspoň 4. 4 som aspoň chytil. What? Keby som mal profesiu? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ne, kamoši, takto som. Nechcem povedať to slovo, ale proste chápete. GG, kamoši. Som nemohol na druhý pokus zase na ďalší level. Ale viete, už sa k tomu dostávam trošku. Už sa pomaly k tomu dostávam. No. Ale to akože ste nevideli. Ale tak mi to furt vypadáva z tej ruky. Ja mám nejakú slabú ruku alebo niečo. Stojte na mieste, Pane Bože. Kámo, nepribližuj sa k tomu. Nič ste nevideli. Fakt nemám rád. Dierové ruky. Ma bolia z toho prst. Au. La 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 la. Posledné. Jo, kamoši, ja som to po druhýkrát dal druhý kolo. No. Nič ste nevideli. Každému to môže padnúť, ale nie mne. A pri tomto už to môžeme ukončiť, len toto. Môžeme to tam skovať pekne. A počkajte chvíľku. Nemusíme sa tu ponáhľať, normálne môžeme ísť. Nikam sa neponáhľame. Akože kvôli vám, keby ste nepozerali toto video, tak nevadí. Takže takto vyzerá normálne, keď som ukázal tú kozlu, tak si videli. A zatvoríme. Zdal? Alebo sa stinkalo niečo. Neviem, či ste to počuli, ale ja som to počul niečo, nejaký zvuk. Ale samozrejme ja sa bojím duchov, ale ja si myslím, že to tam nebol duch. A krabička s klongami sa lúči a ja sa vám slúčim, takže čaute.